Dostaňme sa k tým stromom, pretože ste priniesli niekoľko ovocných stromov, tak poďme k tým radám, čo sa týka stromov. Áno, v marec je úplne ideálny čas na sadenie vlastne takýchto ovocných stromčekov, ktoré tu máme v kontajneroch, aj prostokorené. Ak nám aj takto krásne zakvitne, toto sme si dali len prirýchliť pre ukážku, tak naozaj tie kvety treba zakryť, lebo tieto nám vedia zmrznúť. Áno? Prepáčte, záhradkári poznajú termín prirýchliť. My, nezáhradkári, iba začínajúci. Prirýchliť znamená, že čo ste ho... Vyhriali ste to viacej, dali ste to k teplu. Čo to znamená? Napríklad táto krásna broskyňa, zakrslá, je v črepníku, tak som mu premiestnil do tepla. To znamená, že som jej prirýchlil ako tú vegetáciu. Jasne, tak už sa rozumiem, ďakujem. A teraz sme ju vlastne dali len von, ale pozor, takto krásne to môžeme dať nadekorované, ale ak to dáme von, aby nám ešte marci nejaký mrázik bol, treba tú rástlinku len zaťahnuť dovnútra. Dobre. Základ je pri ovocných stromčekoch, aby sme používali znova nejakú, dobre vykopali jamu a oporu používať, pretože ten stromček sa nám vie vychyliť. Akýkoľvek ovocný strom v marci môžeme sadiť. A akýkoľvek strom takýto malý potrebuje mať tú paličku pri sebe? Áno, pretože na Slovensku naozaj veľmi veľa fúka. Nepoznám oblasť, ktoré by nefúkalo, teda ak by ste poznali, budem rád. Napíšte nám. Nech nám napíšu. A naozaj len tejto malá broskynka nepotrebuje, ale každý ovocný strom, aspoň ten prvé 3 roky, jak tu máme tie malé deti v škôlke, vychovávame, tak musíme vychovávať tie ovocné stromčeky, že naozaj tú oporu tam potrebujeme. To, čo ste priniesli ešte vpredu, a to, na čo sa teraz pozerajú naši diváci, to je hruška. Áno. Tam je ďalšia hruška, ste mi povedali. A potom máme ešte aj ďalšiu broskyňu, ktorá je naozaj má veľké plody. Ale nebýva háklivá broskyňa? Broskyne ani v mraze nebývajú háklivé, pretože oni krásne nám zarodia veľmi veľa. Jediné, čo býva háklivé, je to, že oni majú také tie kučeravé listy. Záhradkári alebo laici, taká je škaredá, proste, že čo s tým bude robiť. Tak vtedy odporúčam, teraz v marci je presne ten termín, kedy sa má striekať fungicídny prípravok. Využite to, prosím vás, ak bude krásne svietiť slniečko, má sobotu. Budúci týždeň má byť, že 15 stupňov. Je to dobre? Teraz hovoríme o marci. V sobotu je marec. Kto nemá čo robiť, začína a sadí. Sobota, nedeľa, záhradkári zabudnú na nejaké ďalšie výlety. Jednoducho sa sadí. Je popršané, ste povedali, to znamená ideálna pôda. Teraz. A teraz sa dostávame k tomu, že zasadili sme. Na budúci týždeň sa má mimoriadne otepliť. To znamená, asi nám to pôjde rýchlejšie. Krásne nám to pôjde. Ale čo keď začne znova potom tá zima? Ak začne znova zima, ale báme sa o takej zime, že -5. To nebude. Ak nebude -5, tak sa nemusíme baviť. Ale máme znova nejakú textíliu, ktorú tu môžeme prekryť. Dobre. Ale toto, čo máme tu na ukážku, tuto by som sa vôbec nebál, že keď je to malá rastlinka vzídená, ako je mrkva, petržlen, cibulka, ale tie jahody, lalie, tie okrasné, že nám to bude ako keby robiť problém pri tých väčších mrazíkoch. Naozaj toto je odolné a otuží to.